Dobrý deň, milí priatelia. Ja sa opäť prihlasujem z našej miestnosti pre našich miláčikov, papagájov a vítam mojich aj našich papagájich odberateľov a samozrejme, že uvítame nových odberateľov a budeme radi všetci traja, ak nám dáte like a samozrejme, ako som už spomínal predtým, ten odber a ideme na to. Patičku, Eda, čo chceš ísť tuto na stôl? Áno, tuto? No čo si ten Merlinko dneska vymyslí? No, chceš sa s nami okuliarmi hrať, ja viem. Ani neodpasím to na zem. Ten je šikovný. Nehodil na zem. Je šikovný, že, Brian? Mám len jedný, nedám ti. Tu máš papierik na hranie, na. To je káva, to nemôžeš, to je pre teba jedovaté. No, áno. Chceš ku mne? Áno, dobre. No. Hopi, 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 hop. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. No daj hlavičku dole. A šubidubidu, šubidubidu psa, Merlinko si kúpil nádherného psa. Hej, šubidubidu. No, už nevieš? Chceš vstať? Povie vonku. Kurva, mucha mi tu leze. No, dobre, mala burku, ja viem. A práve sa ti moc nepáči. No čo, samé kostrenky, čo? Ťa to štigli? No, ja viem. Áno. No, je bobínka, no. No, tuto daj hlavičku. No. Že to máš horúce kosičky. No. Čo mi chceš povedať? Tancovať chceš, áno? Doprovodť nechceš? Nič? No, musím aj ja to vypnúť, lebo ešte niekto povie, že ešte aj toto. Beriem pánu Svierákovi toto autorské práva. Počúvam audio. No, YouTube si Google, Keby takýchto bolo... vlastniaci YouTube si vymyslí vár čo na nás. No, ale páči sa mi to, keby bolo od pána Svieráka viac. Ak môžem spomenúť známejšieho youtubera Zlého Zaja, tiež mal s tým zrejme skúsenosť, lebo v jednom videu
spomínal, aby vypol rádio, to bolo v živom vysielaní, lebo že im zabavia to video. Áno. Lebo že im dajú na krk tie autorské práva zneužívané. No. To sú strašní hnusáci, vážne. Fúzierik. No. Nepozeraj do úst, jak to robím, to ja ti nemôžem ukázať. V ústach nemám žiadny bubon. Nič? Aj, nelíž mi toto, ty si beťár. Ešte niekde. Povedz mi to. Tell me something new. Povedz mi to. Tell me some secret. No? On sa musí najprv pozrieť, či nikto nepočúva, vieš? You don't have secret? Merlin. Ale to má žiadne tajemstvo. No prosím. Som prijal tvoju žiadosť o priateľstvu. Tak, no. Áno. Máš na miesto ruky zobačík. Áno. Moje babinko. No. Adoptovaný synačik. No. Ty si doživotné malé deťatko. No čo, chceš ma chytiť? No, páda, chytni ručku. No. Áno. Do konca svojho života budeš mať hlavičku na 4 roky. Ľudskú. No. Chuďatko. Ale on si nevie ani uvedomiť sám seba, takže to je veľká výhoda. Keby si dospel aspoň na tých 7-8 rokov, dokážeš si aj uvariť, aj pripraviť jedlo, že? No a jak by to krídlami robil? Zobačkom všetko. Zobačkom všetko, no. Aj by miešal kašu krupičnú varechov a zobačkou. Ja som povedal pre seba jedlo, ne pre teba, aby varila. Čo by si ešte nechcel? A čo by si tak on uvaril pre seba? Jedine by si mohol dať nakličiť zrno, keby to vedel. Ale zase necháš, aby ti zubára robil. Vyťahuj zuby. No. Mám ich tam moc veľa, alebo čo? Ešte. No. Už mám jeden mostík. A tancike, no. Merlinko sa hoppala, Merlinko sa natrasa. No, víš? Konec. Zase škrabať chceš, no. To je fúr pozornosti. Chceš ísť na ramienko? Ísť na ramienko, že? Prechádza, že pán, len ma neštípni, lebo potom dostaneš povolené. Potrtáči. No. Tak. No, ideš ku mne? Tam je hrabco, čo? Chlapcov, hrabcov.
Toľko ich priletelo susedovi na plot, že nemali si kde sadnúť, takto boli nasekaní jeden vedľa druhého, to som ešte nevidel. Áno? Asi 100 vrabcov priletelo naraz. Ježišmaria. No paráda. Úplne tie prvé dve od tej... Aha, tancujeme. Od toho prvého stĺpiku ku druhému a k tretiemu normálne úplne plné vrabce, takto. Nemali si kde sadnúť, to som nevidel ešte. Jak lastovičky. Len hustejšie ešte. No, teraz nám na záhradu priletia a zbierajú chrobáčiky a všelijaké. Semienka zbierajú všelijaké, no, milinko. Všelijaké živiny z kvietkou a trávičky, no. Letí nejaký dravec, no, kde teba urobil. Čo? No sa chceš... Ďakujem, že ste si pozreli toto video s našim Merlinkom a ako si krásne zatancoval. A veľmi mňa, môjho brata a našich milovaných papagájov poteší, keď nám dáte odber alebo like. Ďakujeme a opäť na budúce. Dovidenia.